Milí priatelia frankofónie, milí priatelia Francúzskeho inštitútu a milí priatelia Fakulty manažmentu, veľmi radi by sme vás chceli pozvať 12. júla na hlavné námestie v Bratislave na oslavy Francúzskeho dňa. Francúzsky deň sa tradične oslavuje 14. júla, ale tento rok už v piatok môžete prísť pozrieť na hlavné námestie a takisto do Francúzskeho inštitútu, kde sme pre vás pripravili veľa aktivít. Bude tu ukážkové hodiny francúzskeho jazyka, ukážkové hodiny konverzácie aj posunkovej reči. Takisto sme pripravili veľa aktivít pre deti a na hlavnom námestí od 14. hodiny budú prístupné pre vás francúzske trhy s kulinárskymi špecialitami. Zároveň program kultúrny, ktorý bude podarovať Lucia Hurejová, ktorá tiež vynikajúco rozpráva po francúzsky. Môžete si pozrieť aj tanečné vystúpenie tanečnej skupiny Break Fans. Bude to breakdance vystúpenie a o 19:15 sa na vás teší speváčka Saria, ktorá vám zaspieva nádherné piesne, ako je napríklad La vie est belle. Takže tešíme sa na vás. Dovidenia, à bientôt.